Hlúpi endermeni. Hlúposti tu stavajú. Hlúpi, hlúpi, hlúpi. Čo má byť zase toto? Fuck! Takže áno, som späť ja. Ako ste si stihli všimnúť pri mojej malej ukážke, začínam natáčať novú sériu pasci z Minecraftu a Redstone veci, takýto blbostičiek okolo. Toto je jedna z mála, ktoré budem ukazovať. Je to vlastne pasca urobená z obyčajných dverí, pressplateu a z hociakého bloku, akého chcete. Behnete donútra, ono vás to zavrie, už vás to nepustí von. Keby to máte čo aj na serveri, tak vám tam môže vbehnúť kľudne aj kreatív. Ale keď tam... Pardon, Skype. Hneď to vyriešim. Čo je? No. Takže ono vás to vlastne zavrie donútra, už vás to nepustí, keby to máte na serveri, máte to zareskované. Tak aj kreatív admin vám tam môže vbehnúť, už sa odtiaľ jednoducho nedostane. A vy sa môžete takto, vy môžete len stať takto na boku a smiať sa na tom, aký je to blbec. Stáva sa to jednoducho, položíte pressure plate okolo neho v smere alebo proti smere hodinových ručičiek, jednoducho tie dvere nesmú tie dvere byť takto, lebo oni vtedy by sa vám otvorili. Musia byť takto normálne. A ak ho chcete vytrliť ešte viacej, tak musím ani ten blok nedávajte, lebo on sa to napríklad bude pokúšať otvoriť a vlastne on to neotvorí. A otvorí, tak dávajte tam ten blok. A v tomto dieli vám ukážem ešte jednu vec, a to sú múdre pistónové dvere. Ako sa to stáva, vám vlastne teraz ukážem. Ja si len vyberiem odtiaľto veci, ktoré potrebujem. Jednoducho, keď chcete mať napríklad na serveri pekné dvere alebo niečo, môžete tam dať hocičo, čo je napríklad aj Diablo. Hen tam mám troška zväčšenú verziu hen tých dverí. Si zoberiem odtiaľto Diablo. Hej, zase, ten istý princíp. Zase sa odtiaľ nedostanú. Ja vám teraz ukážem, ako sa stavajú tieto pistónové dvere. Není to nejaké extra ťažké, ale tak zase, keď trocha nezapojíte rozum, tak ani ľahké to není. Ešte jednu vec som zabudol. Prečo hneď 3? No, niečo má ma rado, tak mi to dalo hneď 3. Prečo? No. Vlastne hej, som ticho. Tie pistóny vy vlastne uložíte takto. Ako vy to môžete robiť hociakým... Zasvieť sa. Prečo sa... Zas to robím zle. Keď niečo robím, ja to jednoducho buď to zabudnem, alebo urobím hlúposť, alebo ja už neviem. Ja vždycky nejaké sprostosti robím pri natáčaní. O Half-Life sa nemusíte báť. Ten dotočím hneď, ako to bude možné. Pretože teraz nejako nemám moc čas. Škola, všetko možné, krúžky. Však to poznáte. Určite ma nepozerajú nejakí 30-roční ľudia. Takže je to jednoduché, není to niečo nejaké extra ťažké, ale hovoril som treba na to trocha redstone trošky slime boli, pretože obyčajné pistóny by vám tam vlastne nezobrali by vám ten diamond block, alebo čo vy si tam položíte. A môžete si to urobiť ešte na jeden štýl. Ja to teraz ukážem. Vlastne vy to posuniete ako keby celé oblok. Keď to bude urobené, tak vám ukážem aj, že prečo.
Zas som to urobil zle. Áno, môžete si napríklad semka ísť napísať. Aha, tak ešte jedna úprava. Chybička sa vloadila. Napríklad, že chcete, aby... Super, zase som rozbil niečo, čo som nemal rozbiť. Povedzme, že budete si na serveri robiť nejaký obchod. Budete mať, povedzme, že tu napísanú tabuľku exit. Teda to budú... No, dobre. Teda to budú vychádzať. Práve som sa sám vytrolil. A tu bude vstup. Teda to budú vchádzať. Povedzme, že tu to rozbijete. Tu zase rozbijete tento pressure plate. Takže teda to vchádzať, vychádzať, vchádzať, vychádzať. Ak tam spadnem, tak sa znova vytrolím. No, práve ma zrádza Minecraft. Takže ja by som to tuto ukončil týmito dverami, alebo ja neviem, nazvite si to ako chcete. Ak som vám pomohol, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, tak dajte dislike. Komu sa páčilo ešte viac, nech dá odber. Ahojte.